ako spracovávať jesennú úrodu? No keďže ja bývam teraz už len bytovke, tak len nakupujem a čo mám, dávam do chladničky. Kedysi sme to mali rodinný, taký bytovkový rodinný dom, tak sme to dávali do takej špajzy, alebo už mali sme dreváreň a tam sme to uskladňovali, zeleninu. A napríklad ovocie jesenné? No, keďže ja tiež nemám záhradku, no tak len spotrebu, čo zjem, tak si kupujem. A v minulosti ste aj ovocie spracovali, alebo len zeleninu? No, v minulosti sme ovocie, či to boli slivky, slivkový lekvár, alebo zavárali sa hrušky, jablčka, sa strúhali do kompotov. No a uskladňovali sme tiež také, čo sa dali zjesť. A teraz vo vašom okolí máte niekoho, alebo poznáte niekoho, kto stále spracováva? No, už teraz ani tak nie. No, svatovci, tí majú akože záhradku a tí si asi odkladajú do priestorov zeleninu, ovocie, keďže majú dobrú úrodu. Stretol si sa niekedy s tým, že spracovávala maminka, stárka jesennú úrodu, hrozno, jablčka? Nie. Ani nezavárali ste? Nie. Chodiť zbierať oriešky s maminou? Boli sme. A čo z tých orieškov ste urobili? Ešte zatiaľ nič. Bývate v bytovke? Áno. A napríklad, keď je taká sezóna jablková, kupujete, že treba z veľa jablok, aby si z toho urobili treba z kompot? Nie. Ako spracovávate jesennú úrodu? Jesennú čo? Úrodu. Úrodu? No tak jesennú úrodu v záhrade normálne buď to zavárame, zavára sa veci, alebo sa uskladňujú pivnici, také zemiaky sme uskladnili, zeleninu a ovocie sa väčšinou zavára. No. A v minulosti ste ako dieťa spracovávali takto presne ovocie, zeleninu? S rodičmi ešte, keď ste boli malí? Áno, však to je jasné. To akože vždycky sme to tak robili. Ako má radu. Rodičia ma to tak naučili a ja to tak robím tiež. A výrobky okrem toho zavárania ešte nejaké robíte z ovocia? Výrobky z ovocia? Nemám nejaké ovocie. Nemám ovocie nejaké také, že by som mohol nejaké výrobky vyrábať z toho. Hrozno. Slivky. Viete čo, hrozno je taká chulostivá záležitosť, lebo po minulé roky mi to stihli akože vtáčence obrať. Nemám toho veľa, viete, takže mi to aj obrali, kým som sa k tomu dostal, tak to bolo preč. No a teraz to stíhame konzumovať. Ja vína nerobím a to proste tak, no. Super. Alebo to rozdáme, alebo dávame takto, nosím to ľuďom takto a tak. No. Ako spracovávate u vás doma jesennú úrodu? My v bytovke bývame tak asi nejak. A keby si mohol, tak ako by si ju spracoval? Vedel by si spracovať? Napríklad hrozno? Na víno? Práve preto, vedel by si urobiť hrozné víno? Ja nie. A kto by u vás vedel? U nás asi nikto. A keď v minulosti ste niekedy spracovávali úrodu treba so starkou, s maminou? No, to už dávnejšie, už teraz nie. Áno, a ako ste spracovávali? Kompoty a takto. A keď porovnáš z minulosti taký domáci kompot a kúpený, vnímaš tam rozdiel? Je tam rozdiel určite. A nechcel by sa k tomu vrátiť? Nie. Prečo, nebavilo by ťa to? Je s tým veľa roboty. A tvoji rodičia alebo starí rodičia ešte spracovávajú úrodu, treba z hrozno, slivky, jablka? Nie, už nie. A ako to máte s orechami? Nemáme orechy. Ani tiež nechodíte zbierať? Nie. A bola, kedy sa chodili zbierať šípky. Pamätáš si? Nie, nezbieral som to. Nezbieral sa šípky. Ako spracovávate jesennú úrodu? No ja konkrétne nejak, ale moji rodičia sa celkom týmto zaoberajú, ale opracovávajú, však napríklad uhorky zavárajú, alebo veľa kompotov robia z kadečoho.
kečup vyrábajú a tak ďalej. A napríklad hrozno? To môj otco sa snažil z toho vykúzliť víno a celkom sa mu to aj darí. Takže vy by ste, keby vám niekto daroval bedničku hrozna, vedeli by ste to použiť, vedeli by ste to spracovať? Áno, môj otco určite. A vy sama s tým máte skúsenosť? Pomáhali ste v minulosti mamke alebo starkej? Iba mi to otco trošku ukazoval, ako to víno, ako sa vyrába. Tak to som, akože som tak iba do toho načrtla, ale sama by som to nedokázala spraviť. Podporujete ich v tomto spracovávaní, treba s nejakou pomocou, financiami? To nie, ale tak som rada, že si to sami vedia všetko vyrobiť. A keď porovnáte treba z nejaký produkt spracovaný vašimi rodičmi, kompot a s takým, ktorý kupujete, je v ňom rozdiel? Je. To domáce je určite lepšie, chutnejšie. A aké ešte výrobky treba spracovať okrem toho zamarania? Napríklad sirup. Aj to. Naposledy vyrábali sirup z takých klíčkov, čo vyrastajú z takýchto stromov. A že vraj to má veľmi dobré, blahodárne účinky na imunitu. Ako spracovávate jesennú úrodu, alebo u vás doma? Ako sa spracováva jesenná úroda? Neviem. Tak u nás doma nejako, ale starka zvykne napríklad zavárať alebo také veci. No. A čo najčastejšie zavárate? Aj ovocie, zeleninu? No, väčšinou ovocie zavára, ak som to teda dobre zachytila. A vyrába aj niečo iné, okrem zaváranín? Trebárs? Džemy a také veci, no. A keď porovnáš taký džem od starke a z obchodu, je medzi ním nejaký rozdiel? No, dá sa povedať, že hej. A v čom hlavne? V chuti. Hlavne v chuti. Viem. A ktorý je lepší podľa teba? Ten od starkej, samozrejme.